Aký význam má pre túto firmu konferencia? Tak za mňa tým hlavným významom je to, že dostaneme ľudí na jedno miesto, zmotníme si všetky tie úspechy, ktoré sa nám podarili a inšpirujeme sa novými myšlienkami, lebo ono to je jak čítať tú istú knihu viackrát, že keď ten človek príde a je nejak nastavený, tak si z toho zoberie presne to, čo si má odniesť. Úspech, hlavne v tých začiatkoch, prichádza akože hrozne pomaly. Ono sa to nabaluje jak cibula, ale je to niekedy tak pomalé, že si ani neuvedomujeme, že ako sme sa posunuli. Strednej časti pódia. Si pripravený vykonávať túto novú funkciu? Samozrejme, mierime ešte vyššie, takže to je len začiatok. V tejto kategórii dovolím si tvrdiť taká čerešnička na torte. Máme prvú ženu, ktorá postúpila na pozíciu direktor v histórii Prosaď Slovensko, takže je to veľká vec. A je to žena, ktorú zdobí ohromná taká chuť do života, nesmierne nasadenie, také ochota drieť naozaj a veľká odvaha a úžasný elán životný, takže o to viac sa teším na to, že ju tu môžeme vpredu privítať. Takže priatelia, nová prvá žena historicky na pozícii direktor Veronička Filipková. Veronika dostane aj mikrofón zo Stojanov. Predpokladám, že to sú úžasné ročky a noci Veronika pracuje na veľmi teší. Vidíte si to, ale verím, že to zvládne.
to viacej som neskutočne vďačná, že som práve v Prosite a že som medzi takými ľuďmi, ktorí tu dnes sedia. Ani len netušíte, ale veľa z vás ste pre mňa inšpirácia a je mi cťou, že tu môžem stáť dnes práve ja a povedať vám možno taký ten pohľad tej ženy u nás vo firme. Častokrát je otázka, že či je žena vhodná tohto biznisu. Áno, je. Veľmi si vážim a páči sa mi, že Prosite verí v rovnocennosť. Neexistuje tu slabšie pohlavie. Ženy rovnako majú možnosť rásť, tvoriť, aj zarábať. A častokrát možno viacej ako niektorí z mužov. Na svoj tím, pretože vďaka ním tu dnes môžem stáť a dovolím si tvrdiť, že okrem jedného chlapa, ktorého samozrejme potrebujeme v tíme, sú tu všetko ženy, ktoré majú či už 1, 2, 3 deti, a dokonca aj miminko. A každá jedna úprimne má za sebou tak neuveriteľný príbeh, že by som mohla o ich výnimočnosti rozprávať snáď hodiny. Som za nich, za všetkých nesmierne vďačná a každý dokazuje, a každá žena, čo je tu, nielen čo sú v mojom tíme, dokazujú, že sa tu naozaj dá rásť a že sme si tu rovnocenní. Žena v biznise neznamená menej, ale znamená častokrát priniesť viac. A to je práve tú empatiu, starostlivosť, odvážnosť a silu, ktorá nám pomáha v tom, aby sme sa viacej stmelovali. Preto by som chcela možno aj tak vyzvať ženy, že aby boli viacej sebavedomé, aby sa nebali vyjadriť svoj názor, svoje nápady. Pretože to povieme inak, čož je jasné, neznamená, že to je menej hodnotné. Žena, čo sa týka biznisu, alebo čo sa ja možno stretávam ešte s tým, čo tak možno vnímam na celkovom tom biznise je, že ale žena je matka, alebo že ide nám, áno, to je náš údel a je to úplne v poriadku, pretože je to každého rozhodnutie. To, že žena zastaví, alebo na určitý moment, možno na nejaký čas extrémne spomalí, áno, treba to chápať, ale netreba na nich zabúdať, pretože sú stále súčasťou nás a súčasťou týmu. Už možno len na záver by som vám povedala takéto, že čoho sa držím ja, alebo čo mne dáva silu. A na uvedomenie každého jedného. Žiť život sme dostali iba raz, tú možnosť. Tá možnosť sa už nebude nikdy opakovať. Nikdy nepríde, že by sme ho mohli zažiť ešte raz. Preto je extrémne dôležité, aby ste to vnímali a mysleli na to každý deň. Ja osobne som presvedčená o tom, alebo proste mám také v sebe, že ak by to bolo akokoľvek ťažké, ja sa nikdy nevzdám. A viete prečo? Pretože si myslím, že je absolútne hlúpe vzdať sa všetkého, čo máte v živote radi. A prajem vám pekný večer. Veronika, ďakujeme za nádherné slova, aj teraz pracujeme s inšpiráciou ako pre ženy, ale aj pre mňa. Myslím si, že vy naopak